História je vždy interpretovaná a vždy ten príbeh, ktorý podávame historicky, bude nejakým spôsobom konkrétnou interpretáciou. To znamená, že historická vernosť bude vždy iba vernosť nejakému konkrétnemu príbehu alebo konkrétnej interpretácii. Divadlo má možnosť, vďaka tomu, že je v istom zmysle polifónnym, alebo teda vie vytvoriť polifónny diskurs, nie iba dialog, tak má možnosť ponúknuť stret viacerých historických interpretácií, viacerých spôsobov alebo viacerých možností, k čomu môžeme byť verní, alebo ktorému rozprávaniu alebo ktorému príbehu môžeme dať väčší priestor a divadlo môže ukázať aj spôsob, akým si tento príbeh, ktorému uveríme, dajme tomu, alebo ktorý uprednostníme, vie ten priestor vydobiť, vie ten priestor získať a akým spôsobom je tento príbeh legalizovaný v tom diskurze, alebo akým spôsobom ten príbeh získava moc. V tom type nezadefinovaného divadla u nás tá historická súvislosť alebo historická vernosť nie je dôležitá. Aspoň pre mňa nie. Naozaj, v dramatických textoch, ktoré teda čerpajú z dokumentov a z autentických výpovedí, častokrát kompilujem 10, možno 20 postav, s ktorými sa rozprávam osôb, do jednej postavy. Čiže už len v tom je disproporcia obrovská, že to nie je čisto ten človek alebo tí 20 ľudia, ale ich príbehy sú vlastne zútnené do jednej postavy. Čiže aká bola otázka? Poviem z príkladu. Na Husáka som si musel načítať veľmi veľa materiálov. A mal som aj pár osobných rozhovorov s ľuďmi, ktorí ho ovládali ako historici lepšie ako ja. Ja som si tam nedovolil osobne žiadnu nejakú internú interpretáciu alebo nejakú domnienku. Všetko som mal vlastne overené a keď som hru napísal, dal som si ju skontrolovať historikom Slovenskej akadémie vied. Druhá vec je, že keď som potom čítal aj od veľmi renomovaného človeka, ktorého si vážim, mal nejaké drobné výhrady k tomu. Ja to úplne chápem. Toto je proste moje okno, tým oknom som sa pozeral sám, ale všetci, kto sme v tom roku žili, mali vlastné okná. Z toho okna sme mali vlastný pohľad, tak ako všetci sa rozumejú futbalu, politike, tak všetci majú vlastnú interpretáciu svojej mladosti alebo dejín z ich osobného pohľadu. Takže vyhovejte všetkým. No. To nejde. Aby som sa vrátil späť. Pre mňa osobne tá historická vernosť nemusí byť, pretože historickú súvislosť, ktorú spracovávaš alebo sa na ňu odvolávaš smerom k súčasnosti, je naozaj pre istú hrstku ľudí, ktorí o tej historickej udalosti vedia veľa alebo vedia sa v nej orientovať a preto si môžeš dovoliť rôzne variácie. Môže sa samozrejme stať to, že tým práve tej hrstke ľudí začne vadiť, že toto tam nesedí, alebo táto postava tam nesedí, toto meno tam nesedí, ktorí poznajú súvislosti, ale nie je to pre mňa až také dôležité. Nerobím v tomto type divadlo pre stredoškolákov alebo pre ľudí, ktorí sa chcú na divadle niečo naučiť z histórie. Na to majú dejepis.